koľko zúfam si zbrazil diváky, kápeš? No dobre, jeden tu. Tu napravo máš jedného čumníka. Ozaj. Ja nestiahnem okienko, veď. Vyštartuj, a tam je druhý, pozri, čuník. Čuňo Kristo. No keď niekomu skočia do tohto, do cesty. A tam je tretí čuník. To som už videl. Ja som ešte takto na život nevidela na ceste vypiaky. Štvrtý. Čátý. Čie? Kokos, to je stádo. Ježiš, ozaj, jak vyliezajú. No to sme si... A ďalší, šiestý. Ale pozor, nech po nás nevyštartujú, ty vinko. To čo je? Čo, utekli zo zoo? Raz, dva, tri, štyri, päť, čo, sedem. Siedmy vyliezol. No a teraz, keď sa pustia cez cesto, pôjde auto. A idú. To čo je?